Wow. To. Tabletki, to są takie, że... Nie wiecie, gdzie to jest, proszę. Maka w obecnie. To jest nasz. Mam otasku. Čo ideš dneska? Čo ideš dneska? Full body, bohužiaľ. Bohužiaľ. Pozrite, tuto, čo má? To má zo steroidov. Zo steroidov. A kúkaj sa do vysavača. Tento vyúkaný. Moja moutka, no. Áno, tak, dobre. Dobrý. Proste, že by zomrel. Tak. Tak. Ty si mal dať high five. Počkaj, Ty fakt retardovaný, úplne si dal facku. Ja? Nie, takto, počkaj, high five. High five. Veľká fakt. Proste, Lonka, stojíš. Na pravú som dal, že... Neviem, čo hovoríš. Koľko si dal? Kamera nám bije, koko, to je nezákonné. To je nezákonné. Prepáč. Can you help me?
Ako? Poď ty. Áno.